pekné, jo. Ale nie, teraz naozaj. Ďakujeme za prvú pesničku, ktorá sa volala Aquarius. Naše predstavenie sa delí na dve časti. Prvá bude vystúpenie našej kapely, našich spevákov. A uvidíme predstavenie, ktoré nám zahrajú naše dievčatá. Bude to predstavenie 8 žien. A v druhej? V druhej časti sa budú rozdávať ocenenia rodičom, žiakom a učiteľom za rôzne kategórie. Takže ďakujeme. A prajeme pekný večer. Watch my brother's souls, and should the sky be filled with fire and smoke, watching over dvere do izby. Určite si zase čítala tvoje hrozné knihy. Aké hrozné knihy? Ale opusti
si nazýva hroznými kniami detektívky, špionáž na dobrodružné romány. Ešte si na to mladá. Bože, ja som mladá, na všetko som mladá. Pokiaľ viem, čítanie ešte nikoho nezabilo. A chodím 5 krát denne a cez noc na záchod, tak to zobudí aj mŕtvého. Áno, to som bola ja zabila. To ti bolo zle? Nie, išla som sa napiť, prepáč. Dobré ránko, mám mi zobudiť pána? Zobud ho. Áno, slečna. Darujem ti ten iba na lampu, keď mi potom možno zasnú. Ďakujem, nechcem, určite by si mi kúpila nejaké skarpuku alebo šípkovo rúžu. Radšej dával prachy a poďme si ho kúpiť sama. No to už. Slečna, pán neodpovedá. Tak, pojdi už, ale potichu. Áno, slečna. Máš šťastie, že dokážeš spať pri takomto bandu. Muži, tí majú lepšie nervy ako my. Bože, tá je ale nešikovná, to si mala teda koho najať. Slečna, na to hrozné pane, posíliš na svoje prvne, asi je mŕtvy. Mŕtvy? Pán je mŕtvy a všetci sa má krv. Nech ho tam počekí. Do tej izby nesme nikto vojsť. Čo to hovoríš? Nikto sa nesme vyzbať ničo, no čo kým nepríde policia. Má pravdu, policia? Chceš nám tak povedať? Že nemôže vojsť a pozrieť sa na Marcela? Tak čo je s vami? Hovor niečo! No, v novinách vždy píšu, že sa nesmieme ničoho dotýkať, predsa kvôli otlačkom. Petri, si zobrala kľúč? Nápriva komisár, ani jedna z vás do tej izby nevstúpi, jasné? Katrin, daj mi ten kľúč. Katrin, daj mi ten kľúč. Na. Rob si s ním, čo chceš, ale v rohu prach je možno ešte stále dnes. Ježiš, má pravdu, zavrime rýchlo! Prišlo i zle! Gabi! Odnesme ho na pohľu. Áno, odnesme. Dobre, ale opatrne. Opatrne? Opatrne? Pozor na hlavu! Ježiš, Mari, pozor na hlavu! Dobre. Kľúč, zrobte niečo, poďte so mnou, alebo donesie vodu. Donesiem. Alebo ostaňte vodu, alebo donesie do vodu. Dobre. Vystrieme jej nohy. Gabi! A všetky tí Gabi! Gabi! Dám jej to na čelo! Nie na čelo! Na spánky! Ježišmaria! Obchody mu išli veľmi zle. Až si spáchal samovraždu. A čo samovraždu? Možno zabrúdiť do chrbta. Musíme zavolať na políciu. Idem. Telefón je hluchý. Niekto prestrel telefónu šnúru. No niekto. Myslíte si, že ten niekto je ešte v dome? Ktorá z vás telefonovala včera večer posledná? No ja. Tak prečo to nepovieš? No veď to práve hovorím. Ráno o 7:30 som objednávala meso u mesiara. Jahňačie stehna. Zajačí jazyk. Bravčové líčka. Takže dnes ráno o 8:00 bol vrah ešte tu. Telefónu šnúru prestrihol až potom. Čo sa stalo včera večer? Nič mimoriadne, Marcel sa vrátil po 8:00, večerali sme a potom išiel do izby pracovať. Stretal sa otecko so sestrou v meste? Ešte nie. Ako vyzerá? Ježiš, odkiaľ to mám vedieť? V živote som ju nevidela. Neukázaj len si ja. 15. To zaujímavé. Čo žije? To je záhada. Rada by som sa s ňou pozhovárala. Môže sa s ňou zhovárať, kde chceš, ale nie v tomto dome! Lúj, svoje veci! Áno, slečna! Bum. Ospravedlňujem sa, dámy. Ja by som si nikdy nedovolila prísť sem bez pozvania, ale pred hodinou mi telefonoval telefon. Teda zazvonil telefon. Aha. A povedali mi, že mi zavraždili brata a položili. Tak som dostala strach. No? A prišla som sem. Je to žart však? Nie. A dojti. Presne mal môcť, ja som ho videla prvá! Pamätáš si, aký hlas ti telefonoval? Nie. Muž. Bola to žena. No, neverím ti. Najskôr musíme zistiť, čo presne každá z nás večer robila. Ty si bola kde? Po svojej izbe. Išla si z nej? Nie. Vlastne
Išla som sa pozrieť na Catherine a počula som na tom kúdare. Nikoho si nevidela? Už sa nepamätám.